Máme pivo. Dve piva máme. Takto. Dobre, vyhral som. Počkaj. Ja ľúbim to trénerom. To trénerom. Dajte všetko na kopu. Ozaj. A do skoršie naloží. Háčky? Dobre, to sú moje Ja rozdelím polovicu. Jeden bude jedno pivo. Počkaj, ty súťažíš za Marcina? Ja za seba, ale za vás a za mňa. Ja, keď to má zle vykopané, budem mať smolu. No, ja to mám zle vykopané? Miro, ty si akýsi dýchavičný. No aj takto pokopali na kokot, takže Pomeň. Počkaj. Lopata. Počkaj. To dokopal hen tam. Ten prehral. Nie, to Kišo, to Kišo. Ja som kopal od tohoto. To odtiaľ Kišo. Ja som kopal od tohoto. Má smolu. Dobre. Kto bude mať prvý? Ja dávam deliacu čáru. Deliaca čára je toto. Toto? Hej, táto diera. Čiže rukami? Na lopatu. Nie, počkaj, to sa musí rovno meniť. Počúvajte, ja to oštartujem, áno? Počkaj. Poď gramy na váhu. Hej, Kubo. Ja mám zlato Dobre, ja to oštartujem, áno? Počkaj, či majú rovnako. Majú, počkaj, je to má jednu maďu navyše. Čo máš vyššie, aha. Chalani, ja oštartujem. Dobre, berte. Aj táčkami budú preteky? Áno, a stáčkami budú mladí. Táčkami tam. Ale dosúvam. Sáčkami mladí. Počkaj, Mišo, ja idem stojiť. Hej, 3, 2, 1. Lopata, teraz. Kam Brinus, ideš? Ale nech to nepopadá vedľa. Ježiš, Jakub, jak trúsi, aha, vedľa. Vedľa, aha, tu má zadu, vedľa. Vracaj mu tu tam. Jak mu napil táčky. Poď to vedľa. Jakub, to čo Aj tu, Jakub, ešte polka ti popadala. A táčkami tam. Jej! Bojuj! Ešte Jakub, polka ti popadala, hej, vidíš? Kubo, to má Ale aj Kubo. Vojtovi popadalo, pozri sa. Aha, tuto ešte ti ostáva. Á, Jakub. Táčkami. Dobre, Kubo vyhráva. Vyhral som. Jakub to má.